Čaute ľudia, vítam vás u nového videa na kanáli Tomáš Play a dneska sme v takej hre, ktorá sa na Robloxe, v takej hre, ktorá sa volá Make Water Simulator, aspoň tak si to pamätám, neviem. A ak mi to bude trošku lagovať, tak sa ospravedlňujem, ale neviem prečo mi to laguje, no tak poďme na to. Tuto takto pridáme ingredienciu. No tak počkať. No to budem robiť trošku lepšie, no tak to zoberiem. No a ľudia, prepáčte, že som nebol dlho aktívny, ale bohužiaľ bol som dlho chorý a nemal som moc čas na natáčanie kvôli tej chorobe, ale teraz už mám čas na natáčanie a keďže sa blížia prázdniny, tak budem natáčať oveľa vyššie, teda pokúsim sa, ale zase keďže sú tie prázdniny, tak by som si zase dal pauzu, aj keď som mal väčšiu na natáčanie, ale videí, takže čo to máme? Radioaktívnu vodu, no tak to úplne predáme. No, predal som moju najlepšiu vodu na svete, takže ľudia môžeme byť spokojní vďaka v tejto robote. A pracuje tu pre mňa, kto to je? No, ono väčšinou v týchto hrách pracujú akože pre vás vaši friendi, alebo proste ľudia, ktorých máte vo friendoch. A teraz pre mňa pracuje môj brat, aj keď on hrá so mňou samozrejme, ale však môžeme sa ísť počas videa na ňo kúknúť, že ako mu to ide. Ale teraz poďme pracovať do toho expandu, či ak sa to volá, než budeme mať priestor na expandovanie. A to za chvíľku budeme mať, takže tak jednu vodu máme, no musím ešte toto dať. A teraz toto, on už pracuje, takto som úplne spokojný. Takto. No a ľudia, chcel by som vás poprosiť, keď už tu takto pracujem. No keď už tu takto vyrábam tú vodu, dajte mi prosím vás odber. Nestojí vás to nič a veľmi ma tým podporíte. Aj like na video, ak by to šlo. Čo je toto? No dobre, poďme tuto predať našu vodu. No, zaplatila nám 21 eur za vodu, no teda dolárov, no tak to sa úplne oplatí. Kúpime tuto workera, tuto ďalšieho a tuto ďalšieho, no a pozrieme sa. Aha, to je môj starý účet. Toto tu som mal ako avatar na starom účte. No dobré, ale to teraz nie je podstatné. No tak to úplne budú úžasne, mi budú zarábať tuto. No dobré, dáme si vypracovať ďalšiu vodu. Nech potom prídeme a môžeme ju predať, to sa úplne oplatí. No budem musieť kúpiť toho, aby som mal už ten nony, čo mi bude nosiť tú vodu sem, radioaktívnu. Ale teraz budeme musieť chvíľku počkať. Ešte túto vodu nech mi urobí. No a kde má môj brat
Tycoon, no to by aj mňa zaujímalo. Dobre ľudia, zasa tu lietam, výborne, úplne ma to teší. No body, aha, tu je. Aha, tu má Tycoon, no dobre, poďme sa pozrieť. No ten už má úplne všetko kúpené, no tak to počkať. No tak to vôbec to aj ja si idem kúpiť. A už mám na to aj peniaze, takže už sa úplne na to teším. Bože, môže ma pustiť aspoň. No ľudia. Takže kúpime si toto, aby nám tento typeček nosil veci. A ja zoberiem tieto 4 vôbec nie radioaktívne vody a predám to túto slečne. No dobre. No dobre, pomôžeme trošku túto môjmu pracovníkovi. Ups. Jaj, no to vôbec rebirtovať sa dneska nebudeme. Ale ak sa vám bude páčiť video z tejto mapy, teda z tejto minihry, tak určite zanechajte ten like a keď tu bude takých 5 lajkov, tak natočíme pokračovanie z tejto minihry. Sedem radioaktívnych vecičiek, no tak to úplne predáme tomuto typkovi, no počkať. On mi uteká. Prečo mi uteká? No dobre. Ľudia, kúpili sme, predali sme ďalšie vody, no tak to je úplne pozitívne. Zoberieme zase 4 tieto vody a predáme to tuto, neviem kto, ale však to vôbec nevadí. Asi kúpime dekorácie, však ono vlastne mne sa tie kvapky vody nemíňajú. A už by som konečne chcel si kúpiť aj niečo za peniaze. Aj keď myslím si, že tu budem mať trošku veľa za peniaze. No dobre, ďalší expand máme až za 100 kvapiek, čiže za 100 predaných za 40, ja som slepý, prepáčte. No. Počkáme, nech sa nám tuto trošku porobí tá voda. A pomôžeme zase môjmu pracovníkovi, lebo je očividne lenivý. Ale nie, snaží sa. To je pozitívne. No a ešte jedna voda a môžeme ísť predávať. Chcem vidieť, že koľko dostanem za 10 fliaš tejto špeciálnej vody, ktorá vôbec není radioaktívna. $54, no to môže byť. To je úplne v poriadku. No ale počkať, to potrebujem na nejaký plant alebo čo to je, no tak to si úplne zarobím. A ideme zase kúpiť toto. No teda zobrať toto, nech to trošku urychlíme proces. A tak. Takže no neviem, čo teraz také pôjde, lebo robím asi tú najnudnejšiu prácu v celej hry. A tak trošku urychlíme proces a už tu môžeme čakať. No ja túto hru hrám poprvýkrát, takže tak trošku pofarmím a ozvem sa vám potom. Tak zatiaľ. Tak ľudia, som späť a farmil som asi že hodinu, ale nie, farmil som celkom dlho. Ale brat mi ukázal jednu takú vec, vychytávku, že vlastne keď tuto vidím von,
tak tam svietia také peniaze a dá vám to 15% z vašich peňazí, čo máte. No a tak trošku som aj tam pofarmil, trošku som tuto aj popredával, no a už mám, ako môžete vidieť, $633. No tak kúpime tohto agenta, že vraj mi dá peniaze za to, že pracujem. On mi dal 430 peňazí, no tak to sa úplne oplatí. Tak a ešte máme aj 53 kvapôčiek, takže kupujeme aj toto. A aj toto kupujeme. A aj toto, no ale počkať, aj tamto je dobré. Takže pokupujeme túto workerov a pôjdem zase farmiť, aby som mal na tohto typečka, čo mi bude restokovať veci. Takže za chvíľku sa vám ozvem. Čaute. Takže ľudia, viete ako som... No, takže viete, ako som si kúpil tohto tu borca, dal mi 430 alebo koľko $. Tak viete, čo som zistil? Vidíte túto tabulku, že hit. A teraz tam mám síce 0, ale keď tuto takto vidíte von, že akože predávať tú vodu vašu, tak môžete ju aj predať, samozrejme. Ale môžem ju vôbec... Ja som nemal žiadnu vodu. Ale trošku tu počkáme. A takto prejde auto. A proste budeme mať... To sa nám pripočíta jeden hit. Takto si to vybereme a dostaneme 145 za jeden hit. No a to sa celkom oplatí, nie? Peniaze zadarmo. Ešte keď takto môžete predávať vodu. Pri tom, ako vás zráža auto a za to dostanete 145, tak to sa celkom oplatilo zainvestovať. No ale dôležitá vec je aj taká, že som si kúpil. Samozrejme, už mám dostatok peňazí na to, aby som si kúpil vlastne toto a aj toto. Takže ona mi toto bude zásobovať a ešte... tak toto, no. A toto ešte kúpime, však prečo nie, aj tak nemám za čo míňať peniaze. A pôjdem zase pofarmiť, určite, neviem síce teraz na čo asi... Mám tu dekorácie, akože... Ale nemám tu žiadnu ako zväčšenie tej miestnosti. Aj tam, dobre, 120. Dobre ľudia, tak sa vám ozvem potom. Zatiaľ. Tak ľudia, zase vás vítam, aj keď nie u nového videa, ale zase pokračujeme tuto, no ako nie, že pokračujeme, ale farmíme tuto. A mám tu, že 8 hitov a ako môžete vidieť, zatiaľ tu mám, že $1,500 za chvíľku. Ale už mám $2,600. A som celkom spokojný, ale pozor, to není všetko, lebo tu budem mať 30 fliaž. Tu budem mať 25 fliaž, takže na to počkáme, to je celkom dobré číslo. A zoberieme normal water, no tak to úplne úžasné. No a tuto počkáme na zase 30 fliaž. Ja môžem zobrať iba jednu, no tak to je trápne. Tak to je trápne. No tak to úplne. Pôjdeme sem. Neviem, na ktorej strane je to auto, ale však to vôbec nevadí. Tak už vieme. Ale dôležité je, že už máme až 3800, tak to je úplne najlepšie. Ale pozor, ešte tu máme 32 fliaž s vodou a vôbec není tá voda radioaktívna, to sa im nič nestane tým ľuďom, čo ju vypijú. A dostal som za to celkom dosť, takže ideme nakupovať. Ale ľudia, samozrejme, tuto máme expandovať, no a uvidíme, že tu máme dačo.
No tak to je úžasné. Aha. Tak tam mi pracuje, to som trošku nepochopil. A tu budem mať asi 2 tie pásy, ale poďme sa pozrieť sem, či tu niečo není potreba. No jasné, že áno. Vydekorujeme to tu úplne na max. No to bude úplne najlepšie. Ešte aj toto kúpime. No a čo máme tu? Pozrieme sa. Akože tie niektoré hry sú na ako keby viacerých, ako aj iPhoneová je taká nejaká, lebo tak, ale akože teraz nenašiel som tu iPhoneovú, tak hráme túto, no. No tak pôjdem asi zasa farmiť a ozvem sa vám o chvíľku. A to už bude posledný krát, čo sa vám ozvem o chvíľku, lebo už asi bude stačiť. To ostatné bude v pokračovaní, takže zatiaľ. Tak ľudia, som späť a máme tu ešte nejaké peniažky. Ako môžete vidieť, už mám aj celkom dosť, že 6500, ale tu máme 10 hitov a za to sme dostali 1500, takže máme celkom dosť peňazí. No ale to není úplne všetko, takže tak, lebo tu máme radioaktívnu vodu a to trošku zarobíme. A ešte aj z tohto zarobíme. A máme 9000, to sa celkom oplatí, ale aj nie. Alebo aj hej. No dobre, to je teraz nepodstatné. Tu máme 42 čistej vody, takže to úplne zoberieme a predáme, lebo z toho dostaneme určite dosť peňazí. A no uvidíme, čo zase ďalej. No, predáme to mojemu ďalšiemu účtu tuto. Skoro 2000, no tak to je úplne úžasné, ale ľudia, tuto už máme tento pás, takže tu zainvestujem do všetkých workerov, ale pozor, ešte taká dôležitá vec, toto, a máme to úplne plno automatické a uvidíme, akú vodu nám tu dá, no lenže problém. Odkiaľ bude brať tú chemickú vodu, ako keby, alebo teda vodu? To mi nevychádza. Počkať, je to môj bývalý účet tiež. No tak to bude celkom ďaleko chodiť. Až sem. No tak to je také, že trošku také, že bližšie by to bolo reálne tady, to si myslím. Ale však to nevadí. Dáme tam aj odtiaľ vodu. Ale hlavne chcem vidieť, že ako tá voda vyzerá, takže... Colorful water. Tak počkajte, no. Dáme, že 2 vody, že za koľko ich predáme zase túto. 350 za 2 vody, no to je celkom dobré. To je $170 za jednu vodu, takže som spokojný. Dobre ľudia, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo z tejto minihry. Pokiaľ áno, zanecháte like a určite aj odber. A keď zanecháte na tomto videu čo ja viem 3 alebo 5 lajkov, tak natočím pokračovanie z tejto minihry. Takže určite klikajte na tlačítko odberu a aj lajku. A vidíme sa u ďalšieho videa na kanále Tomáš Play. Zatiaľ.